Je pár minút pred pol šiestou ráno, čas vstať a ísť do dojárne. Pre niektorých študentov priam nadľudský výkon. Nechspatý. Jasné, že kruté. Aké bolo vstávanie? Nic moc. Ešte hodinku pospať? Bodlo by. Tu sme ešte radšie za sukrára. Na vonku je minus 8. Táto priam ležerná nálada ale prišla v tomto prípade vhod. Kravy veľmi citlivo vnímajú vašu psychickú pohodu. Šli sme dať pozor na hlavne na tú dezinfekciu. Je umytok kvalitne. Mal si trému? Mala, dosť veľkú, no. Na celoslovenskej súťaži mladý ekofarmár porota nenechala na študentoch suchú ani jednu nitku. A dĺžka ceckov je stredná. Preteky v dojení, trúfli by ste si? Jak sa povie, ja som aj do koča, aj do voza. Aj keď som chlap, nie žena. Niekedy rodičia svojim deťom hovoria, keď sa bude zle učiť, pôjdeš dojiť kravy. Odborníci to ale tak nevidia. Teraz by to malo byť naopak, musí sa dobre učiť, aby mohli ísť dojiť kravy, pretože ak si všimnete, každá krava má hodnotu tých 2,5 do 3 tisíc eur. Dojaca technika je veľmi špičková. Poriadne študentov prevetrali aj v laboratóriu. Aj keď práca okolo kravu nevonia, viacerí nám povedali, že po týchto skúsenostiach sa na obyčajný pohár mlieka pozerajú úplne inou optikou. Marek Vnenčák, televízia Markíza.